Začať, hej? Tak dobrý deň, vítam vás na dnešnej prezentácii. Moje meno je Marek Mancel, som z projektu Učíme s hardwarom a dneska teda porozprávam niečo o webových dashboardoch pre BBC Microbity. BBC Microbit je platforma, ktorá je veľmi populárna či už na základných alebo na stredných školách, ale občas sa s ňou robia projekty aj na vysokých školách a nie až tak často sa prepájajú tie projekty s internetom, z Wi-Fi, pretože Microbit sám o sebe nemá nejaký Wi-Fi modul, zabudovanú anténu, podobne ako to má napríklad ESPčko alebo niektoré iné platformy a treba to tam pripájať a tých možností, ako nejak relatívne jednoducho pripojiť, nie je nejak strašne veľa Wi-Fi, ale je jedna taká, ktorá je celkom populárna, tak práve od nej si dnes povieme a ukážeme si, ako sa dá programovať či už v blokovom prostredí pre základné školy, alebo v Pythonovom prostredí skôr pre stredné školy a aké rôzne projekty pekne sa s tým dajú spraviť. Nebudem zachádzať do detailov, mám 20 minút, ale skôr to bude taký prehľad toho, že čo sa dá spraviť z Wi-Fi na mikrobitoch, či už na základných alebo na stredných školách. A ku koncu potom ešte ukážem nejaké ďalšie možnosti, hlavne pre stredné školy, ako sa dajú potom tie Pythonové programy nadstavovať. Dobre, ako som vás spomenul, ja som z projektu Učíme s hardwarom, aby ste chceli vedieť o nás viacej, tak nájdete ho na tejto web stránke. Zároveň teda spolupracujeme v rámci projektu Enter na tvorbe mikrobit materiálov, mikrobit kurzov a všetko, čo sa týka mikrobitov, takže ak by ste chceli zistiť ešte viac informácií o mikrobitoch, tak choďte na stránku enter.study. Teda ako pripojiť mikrobit k Wi-Fi? Vo všeobecnosti sú dva také prístupy, ako sa dá mikrobit pripojiť k internetu, Wi-Fi, k pevnej sieti, to už je jedno, ako k čomu konkrétne. A teda buď priamo k mikrobitu pripevníte nejakú dosku, nejaký rozširujúci modul, vďaka ktorému sa dá pripájať a práve o tom bude dnešná prezentácia, alebo tak dnešnej prezentácie. Ale potom druhá možnosť je, že pripojíte mikrobit k počítaču a potom počítač vám slúži ako taký bridge, čiže ako nejaký kus kódu, ktorý tam budete mať spustený a ktorý potom bude sprostredkovať tú komunikáciu s mikrobitom a s internetom. O tom poviem v krátkosti potom niečo ku koncu, ale dneska sa hlavne budem zameriavať na Wi-Fi modul. A konkrétne to bude tento, to IoT-bit od spoločnosti Electrix, jeden asi z najpopulárnejších takýchto nejakých rozširujúcich Wi-Fi modulov na základných školách a asi aj na stredných. A teda táto doska obsahuje viacero vecí, či už sú tam hodiny reálneho času, je tam malý bzučiak, sú tam vstupno-výstupné kolíky, ktoré sa dajú používať, je ich tam teda uvedených viacej ako na samotnom mikrobite, čo sa týka tých 5 základných veľkých. No a zároveň teda čo najdôležitejšie, je tam Wi-Fi modul a to Wi-Fi je vlastne ESP8266 čip, takže mikroprocesor alebo mikrokontrolár, ktorý sa bežne používa aj sám o sebe a sám o sebe sa programuje, dajú sa s ním tvoriť tiež pekné projekty, ale teda v tejto konfigurácii v tomto prípade je využívaný len čisto ako veľmi jednoduchý nástroj na to, aby mikrobit vedel vysielať informácie cez Wi-Fi a ich prijímať potom, ako si neskôr ukážeme. Takže my budeme pracovať s touto doskou. Sú aj nejaké ďalšie pre mikrobity, ale tie sú buď zle zdokumentované, alebo oveľa menej rozšírené, alebo oveľa menej dostupné. Toto je doska, ktorú viete ľahko kúpiť na Slovensku v priebehu niekoľkých dní a nestojí až tak veľa. Myslím, že tá cena je okolo 20 eur, do 20 eur sama o sebe, keď to nekupujete v sade a zároveň teda má relatívne dobrú dokumentáciu, aj keď to vyrábajú Číňania. Napriek tomu tá dokumentácia si myslím, že dá sa podľa nej dostať k tomu cieľu a reálne pripojiť k internetu. No a teda ten prvý spôsob, ako budeme komunikovať, je cez ThingSpeak, čo je online platforma, ktorá je bezplatná, alebo sú tam aj nejaké platené verzie, ale teda tá základná je bezplatná a v rámci nej môžete komunikovať s vašimi IoT zariadeniami. To nie je iba čisto pre mikrobit, to je celkovo pre akékoľvek IoT zariadenia, ale teda práve to rozšírenie, ktoré som spomínal, ten IoT-bit, tak ten podporuje komunikáciu so ThingSpeakom. Čo ja tu teraz ukážem trošku aj kód, rovno sa prepnem do Makecodu, ukážem zatiaľ teda to blokové programovacie prostredie, neskôr ukážem aj Python kód. Ja už tu mám predpripravené. Pre tú rozširujúcu dosku je to takýto rozširujúci modul, rozširujúca knižnica ESP8266 IoT, ako vidíte, je to tam v názve, takže naozaj je tam to ESP8266. A teda pomocou tých príkazov sa dá pripojiť k Wi-Fi, dá sa potom následne pripojiť k
k TeamSpeaku a posielať sem nejaké údaje. Čiže keď si všimnete, že teraz ten program mám nakonfigurovaný tak, že vždy keď stlačím tlačidlo A, tak pošlem nejaké dáta. Mám to tam pomenované, že posielam tam nejakú hodnotu z premenných, ktorú nastavujem potom niekde inde. Teda posielam tam teplotu, vlhkosť, tlak a vlhkosť pôdy, posielam 4 údaje. TeamSpeak, ak sa nemýlim, podporuje maximálne 8 takých fieldov štandardne, možno to viac, ale myslím, že 8 bez problémov. A teda tieto údaje tam potom môžete posielať do TeamSpeaku. Teda vždy, keď stlačím tlačidlo A na mikrobite, tak sa táto správa pošle. A teda poďme si to ukázať. Ja ešte teda otvorím aj samotný TeamSpeak. A ten vyzerá nejak takto. Ja už to tu mám predkonfigurované, za tých 20 minút by som toto nestihol teraz celé úplne nakonfigurovať, preto to už ukazujem, ako to je. A toto je ukážka toho dashboardu, ja už tam mám vytvorené tie 4 entity, tie 4 fieldy, aj nejak pomenované, že sa jedná o teplotu, vlhkosť vzduchu, tlak a vlhkosť pôdy. No a tieto 4 parametre teraz budem z mikrobitu posielať. Takže ako náhle ja ten program som si už nahral na mikrobit a mám ho teda tu fyzicky na stoliku, mám mikrobit, ktorý už je pripojený k Wi-Fi. Pomocou toho malého OLED displeju, ktorý sa dá ľahko pripojiť k tej IoT doske. Ak máte náhodou IoT rozširujúcu sadu, Smart IoT, tak tým pádom taký malý OLED displej tam máte a viete tam vypisovať si nejaké debugovacie výpisy. A teraz, keď stlačím tlačidlo A, tak dúfajme, že tu niečo pribudne. Upozorňujem, že celkovo pri práci s touto platformou to niekedy nefunguje hneď na prvý šup, alebo nie vždy to spoľahlivo, že niekedy možno musíte, že z 5 razov sa vám 3-4 krát pošle tá správa, niekedy to trvá možno minútu, to zbytočne čaká, zrazu dojde, ale možno ste si všimli, medzi časom mi tu pribudla ďalšia hodnota, aj mi to tu hore vypisuje, že posledná komunikácia tu bola pred menej ako minútou, less than a minute ago. A možno ste si všimli medzi časom, že tu pribudla ďalšia hodnota, teraz je niečo po 12, takže mi tu pribudla novo nameraná teplota. Ak by som stlačil potom opäť to tlačidlo niekoľkokrát, tak opäť v priebehu niekoľkých minút mi tu potom nabehnú nejaké ďalšie hodnoty, ktoré budú už plus minus podobné tomu prvému meraniu, možno. Teraz to až tak nebolo vidieť, keďže už ten graf je trošku natiahnutý, ale keď si všimnete napríklad na tom skleníčku, je to vidieť tuto pri vlhkosti, že tu pribudlo ďalšie meranie, taká bodka hneď pod tou predchádzajúcou bodkou, ktorá prebehla, že naozaj funguje to meranie, len tým, že je to už trošku natiahnuté, tak to až tak teraz neuvidíte. A teda ja tým, že to nemám na nejakom reálnom zariadení, ale na nejakom reálnom skleníku, len to testujem, tak ten graf vyzerá tak všelijako, ale keby ste to už mali pevne nastavené k nejakému skleníku a teda by ste merali, tak by ste tam mali potom nejaké pekné grafy, ako vám postupne napríklad stúpa teplota, klesá teplota, stúpa vlhkosť, klesá vlhkosť. Ja som to teraz nastavil na stlačenie tlačidla A, aby sa to tu v rámci tejto 20-minútovej prezentácie ľahko ukazovalo. Vy by ste to pravdepodobne nastavili, že každých 10 minút alebo každých 20 minút sa vám pošle táto správa a postupne sa tam tie dáta ukladajú. No a čo je teda veľká výhoda, že tie dáta sa tu ukladajú, takže ako náhle to tu raz je, tak už nemusíte riešiť, či odpojíte mikrobit, či ho vyhodíte. Všetky tie dáta máte zaznamenané v TeamSpeaku, ak by ste ich chceli potom stiahnuť si do Excelu, nejakým spôsobom s nimi pracovať, tak je tu tá možnosť exportovať tie dáta v rôznych formátoch. Najpopulárnejší asi bude CSV formát a potom klasicky v Exceli s tými dátami môžete pracovať. Takže to bola ukážka teda TeamSpeaku. Mám to tu pre istotu aj na slide, keby mi to nefungovalo, ale teda našťastie mi to zafungovalo, tak to nemusel to až tak vysvetľovať. Ale predsa len si pomôžem ešte týmto slajdom. Ako vidíte, potom sa dajú ešte také špeciálne komponenty tam doplňať, ktoré sa nazývajú widgety. Myslím, že ho tu máme aj dole. A konkrétne, asi to nesprávne pomenované, mám tu že teplotu, ale mala by to byť vlhkosť, tak dajú sa vytvárať takéto widgety, ktoré potom nejakým iným spôsobom zobrazujú tie dáta, čiže mala by to byť vlhkosť, momentálne teda to namerala, alebo vypísala 44% vlhkosť. Ja som si tam nastavil, že tá škála je od 0 po 100 a optimálna vlhkosť pre rastliny by mala byť niekde medzi 40 až 60%, čiže preto je tam ešte aj tá zelená čiarka v strede, tá zelená časť tej škály. Toto všetko sa dá ľahko nakonfigurovať, takže sú tam aj rôzne iné typy potom takýchto špeciálnych widgetov. Oni sa pridávajú potom tuto hore cez Add Widgets.
Teoreticky, keby ste potom chceli naozaj ešte do hĺbky s tým, tak viete tu tie dáta vizualizovať aj cez MATLAB, čo hlavne na stredných školách, na niektorých technických stredných školách sa používa, že teoreticky to by ste mohli. Ja s tým až tak skúsenosti nemám, takže preto o tom rozprávať nebudem. Dobre, a teda export dát som spomenul. Takže, aby som to len tak zhrnul, je tu IoT bit, ktorý sa pripojí k mikrobitu, je to ThingSpeak, bezplatná služba, a teda mikrobit vie posielať dáta jednosmerne smerom do ThingSpeaku, je to bezplatné. Ak by ste ale chceli robiť niečo extra navyše, že nie len teda, že tie dáta sú tam, ale chcete urobiť nejakú notifikáciu napríklad, aby vám prišiel e-mail o tom, že treba povedať kvetinku napríklad, tak dá sa využívať služba IFTTT, čo teda if then, teda skrátka, ktorá teda na základe nejakej vstupnej informácie, na základe nejakého vstupu vykoná následne nejakú aktivitu a je do veľkej miery nezávislá. To je samostatná služba, ktorá sa nachádza na samostatnej web stránke IFTTT. Ja to tu aj otvorím. A teda tiež už mám predkonfigurovanú vlastne to, že Applets, čo teda služba, ktorá sa napája na ten ThingSpeak a potom ako náhle príjme nejakú novú správu, tak automaticky mi pošle e-mail. Čiže opäť je to len vyklikávačka, žiadne programovanie, len čisto konfigurácia. A je to aj celkom pekne spracované priamo k dokumentácii od toho IoT bitu, takže preto hovorím, že napriek tomu, že to je čínsky výrobok, tak tá dokumentácia je celkom použiteľná a teda tam je možné si nakonfigurovať pomocou tej služby na ifttt.com, že vždy, keď vám prídu nové dáta, tak sa pošle e-mail a odošle sa teda na ten e-mail, ktorý tam máte zadaný. Ja toto myslím, že môžem ukázať. Ja som tu medzičasom teraz párkrát stláčal to tlačidlo pred vami, tak by tu pribudli nejaké nové maily, samozrejme. To na jednom vlákne vidíte, že posledný mail mi prišiel pred 4 minútami, takže to pred 4 minútami. A teda ten obsah toho mailu sa dá nakonfigurovať. Ja tam teda mám nastavené, že mi tam posiela čas, kedy prišiel, teplotu, vlhkosť pôdy a vlhkosť vzduchu. Takže toto sú teda namerané údaje z toho mikrobitu a rovno mi to príde na e-mail. A toto sa dá nakonfigurovať potom v tom IFTTT, že aká správa vám má prísť s ktorými hodnotami. A teda toto nie je napojené priamo na mikrobit, ale je to napojené na tú službu ThingSpeak, ktorá je napojená na mikrobit. A je to tiež bezplatné, sú tam samozrejme nejaké limitácie, že neviete urobiť komplikované veci, potom by ste museli platiť, ale takáto jednoduchá mailová notifikácia sa dá bez problémov v tej free verzii. Dokonca tam sú aj nejaké SMS notifikácie alebo notifikácie do Androidu, s tým sa priznám, že nemám skúsenosti, keďže som používal len tento e-mail. Dobre. A tu je teda ukážka konfigurácie toho e-mailu, ktorý sa bude posielať, takže vidíte, že tam dynamicky sa budú vkladať tie hodnoty, hodnota 1, hodnota 2, hodnota 3, ktoré akurát v tom čase prišli na ten ThingSpeak. Dobre. A teda samozrejme treba to aj nakonfigurovať potom v ThingSpeaku. To tu do detailov nebudem až tak prechádzať, keďže mám posledných 5-10 minút, takže len tak skrátka teda to preletím. A aby som to ešte uzavrel ten ThingSpeak, tak samozrejme, ak ste na strednej škole alebo tí končiacich ročníkov na základke, tak je možné presne toto isté, čo som tu urobil v tom blokovom programovacom prostredí, urobiť aj v Pythone. A sú na to predpripravené knižnice a nejaké príkazy. A tú knižnicu potom nájdete na GitHube na tomto odkaze. To je oficiálna taká rozširujúca MicroPython knižnica pre ten IoT bit. Nájdete to na tom oficiálnom GitHube výrobcu Elecfreaks. Stačí to len naimportovať a tých pár riadkov kódu, ktoré som tu ukazoval a viete sa potom ľahko pripojiť k ThingSpeaku a komunikovať cez aj z Pythonových aktivít. Takže tento by som uzavrel teda ThingSpeak. A ešte prejdem k druhej časti tejto prezentácie a spomeniem teda iný protokol. Toto bol také restové API, ak teda viete, čo to je. Toto bola teda priamo komunikácia s ThingSpeakom. A teraz poviem niečo viacej o protokole MQTT. Protokol MQTT je jeden z najpopulárnejších protokolov pre domácu automatizáciu pre IoT a funguje spôsobom, že máte jedného centrálneho brokera a potom máte k nemu pripojených viacero publisherov a subscriberov, čiže to sú zariadenia, ktoré buď posielajú dáta, alebo prijímajú dáta, a môžu samozrejme aj prijímať, aj posielať.
a tie dáta sú rozdelené do kanálov. Tie kanály sú nejak pomenované a tým pádom môžete mať samostatný kanál pre napríklad jeden skleník, samostatný kanál pre druhý skleník, ale aj také podkanály, čiže napríklad kanál pre teplotu, kanál pre vlhkosť. Trošku praktickejšie to ukážem teraz v ďalšom kroku. Čo ešte zdôrazňujem, že na doskách IoT-Bit funguje MQTT až od verzie 1.6, nie verzie 1.4, takže ak máte staršiu dosku, tak vám to nebude fungovať. Ja som sa s týmto veľa natrápil, až kým som zistil, že na tých starších doskách to nefunguje, keďže s mikrobitmi už nejaký ten piatok robím a mám aj staršie dosky. Ale teda na tých novších doskách to funguje celkom spoľahlivo. No a na to, aby ste teda vedeli komunikovať cez MQTT, potrebujete si niekde nakonfigurovať MQTT brokera. Buď si to viete nainštalovať sami niekde na svoj lokálny počítač, server. Je to naozaj relatívne jednoduchá vec pre niekoho, kto už niečo inštaloval takéhoto, nejakú takú Linuxáckú vec. A ak nie, tak nebudete, sú rôzne bezplatné online služby, kde to len čisto vyklikávačka. Asi taká najpopulárnejšia je Hive MQ, ale sú aj rôzne iné, ale toto je asi taká najpopulárnejšia. Tiež je zdokumentovaný ten postup prihlasovania sa a tvorby účtu tu práve v tej dokumentácii od výrobcu tej rozširujúcej dosky. No a ako náhle si teda vytvoríte tam účet, vytvoríte si tam nejaký server, cez ktorý môžete komunikovať, tam uvidíte potom prihlasovacie údaje, tak sa môžete prihlásiť zase či už cez to blokové programovanie alebo cez Python. Ja teraz tu mám ukážku toho blokového kódu, ale teda najprv pripojíte na Wi-Fi a potom sa pripojíte na ten MQTT server cez klienta. Ako náhle sa pripojíte, vidíte, to je pár blokov, z toho polovica sú aj nejaké pomocné výpisy, tak tu máme teraz dve časti kódu. Prvá časť je vysielajúca, čo je ten publishing. Všimnite si ten kanál, vlastne topic alebo kanál, je tam, že mikrobit lomka teplota, mikrobit lomka vlhkosť, mikrobit lomka tlak a mikrobit lomka vlhkosť pôdy. Čiže to sú údaje, ktoré sa posielajú z mikrobitu vždy pri stlačení tlačidla A a teda rovno tam vždy vypíše tú teplotu, vlhkosť tlak a vlhkosť pôdy. No a potom tam máme ešte príjmanie správ, čo je teda špeciálne v tom MQTT, že môžeme tú komunikáciu mať obojsmernú na rozdiel od TeamSpeaku. A teda vždy, keď príjme nejakú správu na kanál mikrobit lomka svieť, tak zasvieti srdiečko a poleje rastlinu. Takže poďme si to teraz prakticky odskúšať. Dúfam, že to zafunguje, lebo live demo vždy zvykne zablbnúť. Takže zapojil som teraz druhý mikrobit, kde to už mám predprogramované, zapnem ho a postupne by sa mal pripojiť. Postupne sa pripája na Wi-Fi, potom sa pripája na MQTT broker a kým sa tam bude pripájať, tak ja ukážem teda v tomto MQTT brokerovi len otvorím klienta a skúsime si tu počkať, že či nejaké správy dostaneme. Takže teraz mám otvorený tam ten MQTT broker a bude sa snažiť počúvať na všetky správy, ktoré k nemu prídu. Mikrobit sa ešte stále pripája, to je to, čo hovorím, že niekedy to môže trvať minútu, niekedy dve, niekedy musíte mikrobit vypájať a potom znovu zapájať, aby to zafungovalo. Stále to teraz zafunguje. Tak, pripojené, super. A keď stlačím tlačidlo A, už vidíte, ak mi toto nabieha. Tam dole tie hodnoty. Už mi tam nabehla vlhkosť, teplota a zvyšné hodnoty ešte postupne dobiehajú. Není to samozrejme hneď v reálnom čase. Pribudol aj tlak a ešte vlhkosť pôdy hádam pribudne. Keď nie, tak môžeme stlačiť potom tlačidlo a ešte raz a znovu dobehnú tie hodnoty. Takže ešte raz. Takže postupne tam nabiehajú tie hodnoty a tým pádom takto viete komunikovať obojsmerne, pretože keď ja tu pošlem tú správu na ten mikrobit kanál svieť, tam sa nie jedno, aká správa tam je, dám tam nejaké ahoj, tak ten mikrobit by mal prijať správu a verím, že sa to tu ukáže, že sa tu zobrazí srdiečko. A zobrazilo sa, tie časti tu tak vidíte, zobrazilo srdiečko na tom mikrobite, takže tým, že ja som tam zadal tú správu do toho kanálu, tak naspäť prišla tá správa sem na mikrobit a to srdiečko sa zobrazilo. Čiže to bola ukážka obojsmernej komunikácie. A teda na čo je to dobré? Lebo ak by ste to teda s tým pracovali len čisto cez
toto webové rozhranie to nie je asi moc užitočné. No, užitočné je to v prípade, že už robíte nejaké Pythonové aplikácie, už aj na stredných školách sa väčšinou programuje v Pythone. Tam sa viete vy ako klient pripojiť k tomu MQTT brokeru a tie správy príjmať a vysielať. Takže a ten kód dokonca vám už aj ten HiveMQ rovno predvytvorí. Takže ja keď tuto dám, že myslím, že to bolo integrations. Pardon, nie, tak... Ja som sa k tomu... Toto Getting Started. Čiže na tom HiveMQ som si klikol na Getting Started a mám tu už rovno ukážku v Pythone. Keď to kliknem, tak sa mi to ukáže celý kód, ktorý už rovno obsahuje tie prihlasovacie údaje. Čiže ak ste na strednej škole, stačí, ak si toto tu stiahnete, skopírujete do nejakého Pythonového kódu a Pythonového editoru prostredia a spustíte a už viete rovno tie správy príjmať aj vysielať. Ja to teda do detailov nebudem to prechádzať, lebo už som pár minút prečas, ale teda vidíte, keby ste sa chceli tomu viacej potom povenovať, tak už celý ten kód tu máte funkčný, stačí ho stiahnuť do nejakého Pythonového prostredia, spustiť a môžete už potom komunikovať s mikrobitom obojsmerne. Tam už sú predpripravené funkcie aj na príjmanie, aj na vysielanie správ, takže je to celkom užitočné a už potom môžete mať nejakú vlastnú Pythonovú apku, ktorá s tým bude robiť už, čo uznáte za vhodné. Dobre, no a teda posledná možnosť naozaj jednou vetou, ktorú som teda spomínal, že tak v krátkosti spomeniem, je, že ak nechcete si kupovať takéto nejaké rozširujúce zariadenie priamo pre mikrobit, tak sa dá dokúpiť, tak sa nemusíte nič dokupovať, môžete si ho iba cez USB prepojiť s počítačom a na Pythone budete bežať na počítač nejaký Pythonový kód, ktorý potom bude komunikovať so svetom, či už s tým MQTT priamo a tým pádom nebude priamo mikrobit komunikovať. Na toto sme aj mali nejaké workshopy nedávno čase, čiže ak by ste chceli vedieť o tom viacej, tak naučíme s hardwareom, keď budete sledovať, tak priebežne budeme zverejňovať aj viac informácií o tom, ale to je zase skôr pre stredné školy, kde už sa viacej pracuje s Pythonom. Toľko teda za mňa. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, ak je čas, neviem, tak vás odpoviem. Keď nie, tak potom po skončení niekde na chodbách. Ďakujem.